Dnes by som vám chcel predstaviť spôsob kompostovania formou bokashi kompostéra. Je to zaujímavá metóda, ktorú vieme využiť doma v kuchyni, aby sme likvidovali náš kuchynský odpad a zároveň s ňou vytvorili vysokú pridanú hodnotu, čiže dobré organické hnojivo do našich záhradok. Zároveň zabezpečili to, že nám ten odpad kuchynský nebude smrdieť, nebudú nám chodiť muchy naň a jednoducho získame popri tom aj kvalitné hnojivo. Takže toto je bokashi kompostér, ja si ho otvorím. Máme ho už do 4/5 naplnený odpadom. Toto je pritláčadlo, ktorým zatláčame ten odpad, ktorý je v ňom už uložený. A celý ten systém je postavený na tom, že zabraňujeme prístupu kyslíka, čiže je to anaerobná forma kompostovania a prebieha tam v podstate fermentácia, ako keď vyrábate víno. Tu mám pripravený kuchynský odpad, ktorý som si nazbieral z dnešného dňa. Sú tam rôzne šupky z banána, zvyšky z kávy, zo zemiakov, šupky z mrkvy. Je tam aj kúsok mäsa, čiže vieme tam dať aj surové alebo uvarené mäso, ktoré už je znehodnotené. A keď si ho dáte do smetného koša, tak určite viete, že čo sa deje s tým mäsom, že ako smrdí a tak ďalej. Tu bez problémov si ho môžete dať a zabránime vlastne všetkým patologickým javom a jednoducho tam nebude žiaden zápach. Hej. Takže vložíme vrstvu kuchynského odpadu. Rozložíme ju do takejto vrstvy. A čo je najdôležitejšie, máme k tomu bokashi zmes. Je to zmes veľmi dobrých vodných baktérií, mikroorganizmov, efektívnych mikroorganizmov, ktoré nám začnú vyvíjať ten proces fermentácie v celom tom kompostéri. Čiže zhruba za také 2 polievkové lyžice nasypeme na každú vrstvu tejto zmesi. Ešte to trošku môžeme takto premiešať a vytlačíme vzduch odtiaľ. Výborne, to pritlačadlo môže ostať aj vo vnútri a uzavrieme celý kompostér tak, aby do ňoho neprichádzal vzduch. Čiže dať si pozor, aby sme to mali dobre uzavreté. Čiže keďže tento kompostér už máme v prevádzke zhruba 2 týždne, už sa tam nazbieral ten biologický odpad, tak to znamená, že už sa nám tu asi pravdepodobne nazbieral aj tzv. Ten bokashi čaj alebo ten digestát, ktorý odtiaľ môže vytiesť a je to vlastne výborné organické hnojivo pre našu záhradku, pre naše kvetiny a v pomere zhruba 1:10 môžeme používať ako hnojivo. Takže teraz vám ukážem, či sa nám tam ten digestát nazbieral. Otočíme ventil o 180 stupňov a vidíme krásne, nám tečie. Digestát je trošku taký červenkastý, pretože máme tam aj šupky z cvikle, takže nám to trošku viac zafarbilo do červena, ináč bežne je taký oranžový. Áno. Takže veľmi pekné množstvo tohto hnojiva nám vytieklo a môžeme ho použiť v pomere, ako som vravel, 1:10 a poliať našu záhradku a začne nám všetko krásne kvitnúť a rýchlejšie rásť. Ďakujem za pozornosť a prajem vám, aby vám takýto kompostér doma slúžil a bol vám nápomocný vo vašej kuchyni. Dovidenia.